Príjemný dobrý deň, všetkých vás vítam a pozdravujem. Som veľmi rád, že opäť ste sa rozhodli sledovať podcast alebo počúvať podcast pod svojou strechou. Podcast, v ktorom vás už štandardne vítam ja. Moje meno je Vladimír Voštinár a som veľmi rád, že môžem byť sprievodcom práve tohoto podcastu a môžem osviežovať veľmi príjemné témy, ktoré sa týkajú nehnuteľnosti. To znamená, že v tomto podcaste sa budeme baviť o vašich víziách, či už hľadáte svoje nové bývanie alebo prerábate svoje nové bývanie. Vedzte, že PSS, Prvá stavebná sporiteľňa, sú experti na financovanie vášho bývania. Vám v tom veľmi výrazne vedia pomôcť a som veľmi rád, že v týchto podcastoch vítame aj hostí, ktorí si už týmto prešli, ktorí už svoje prvé bývanie majú za sebou, ktorí už majú svoje vysnívané nové bývanie, ktorí už majú niekoľko rekonštrukcií za sebou. To znamená, vedia vám dať množstvo užitočných rád a odkryť svoje skúsenosti a vám to nepochybne môže veľmi pomôcť. Vítam vždy veľmi zaujímavých hostí a v tomto prípade je to, skoro by som povedal, že môj kolega z časti áno, pretože sem tam, Vlado, aj moderuješ, ale určite veľmi výborný herec, veľmi výborný činoherný, aj dabingový herec, hlas mnohých staníc, aj rozhlasových, aj televíznych. Určite ho veľmi dobre poznáte. Vladimír Kobielsky. Vladko, ahoj, vítam ahoj, ťa. Ďakujem veľmi pekne. Som veľmi rád, že si našiel čas. A ja som rád, že ste si na mňa spomenuli. Ty si človek, ktorý sa nielen teda na tých doskách, ktoré znamenajú svet, pred kamerami objavuje, ale ty si veľmi silný, poviem to tak ľudovo, aj v rámci nehnuteľnosti. Ale k tomu sa dostanem. Pekne postupne. Nebudem sa pýtať na tvoje herecké kumšty a hereckú cestu, budem sa pýtať na tú cestu nehnuteľnosťami. To znamená, že mnohí možno aj netušia, že si z Vranova nad Topľou, tam si sa narodil. Áno. A ja dokonca viem, že si niekde v tej oblasti aj podnikal. Že ty si tam mal svoje prvé obchody, mýlim sa? A nie, dobre hovoríš, to bolo v Čiernej nad Tisou vlastne, kde som sa presťahoval, keďže otec pracoval vtedy na železnici, takže sme sa presťahovali teda bol vojak z povolania, tak sme sa presťahovali do Čiernej nad Tisou a moja mama tam začala podnikať. Takže ona bola tá prvá, ktorá tam mala bufety v železničnej stanici a potom som sa ja tak trošku pri nej som pričuchol a osamostatnil a mali sme tam potraviny a 15 zamestnancov a rozličný tovar a vlastne sme takto potom som tak podnikal a nakoniec ma prijali na Vysokú školu muzických umení, takže som to delegoval potom na mamu, ktorá sa tomu venovala za mňa aj v tom mojom podnikaní a potom sa naše cesty rozišli s tým, s kým som mal to podnikanie. Jasné, ale vieš, prečo sa na to pýtam? Lebo podľa mňa, ja to tak cítim, že už vtedy si mal v sebe nejakého takého ducha, že hýbať sa v svete a že nerobiť len tú jednu vec, ale skúšať aj niečo iné. Ergo nájsť nejaký dobrý podnájom v rámci tých obchodíkov, ktorý si mal, po prípade pohybovať sa, v tomto prípade už v Bratislave, kde ťa prijali na Vysokú školu muzických umení. Boli sme v nájme ako prvé a potom sme vlastne si to odkúpili. To je to, čo ma zaujíma napríklad v tomto prípade, lebo prešiel si z Vranova do Bratislavy. Veľká zmena v živote. Išiel si do podnájmu alebo na internát? Najprv som bol na internáte, samozrejme. Najprv to boli priváty, ako prváci sme nedostali strechu nad hlavou, takže sme behali po celej Bratislave a striedali sme nájmy a potom som bol na Mlynoch, kde som si našiel teda aj manželku a prežil ten šťavnatý študentský život. A následne som sa potom presťahoval do svojho prvého bývania. To je to, čo ma zaujíma. Kde to bolo, aké to bolo, čo to bolo? Za koľko to bolo? Áno, za koľko to bolo. No bol to byt v starom meste, absolútne nezrekonštruovaný. Moja mama, keď to videla, tie gamatky a ten stav a to, že vlastne som bezhlavo za obrovské peniaze na tú dobu si kúpil nejaké svoje bývanie. Vďaka nej, lebo rodičia boli tí, ktorí mi založili presne sporenie. To bola, že veľká vec mať stavebné sporenie. A na tomto fungoval takmer každý, ktorý sa chcel odraziť k nejakému svojmu bývaniu a mať tú strechu nad hlavou, vlastnú strechu nad hlavou je mimoriadne dôležitá vec. Týka sa každého. Takže toto bola tvoja prvá, kedy ti pomáhala mama. Pomohli mi rodičia, teda, ktorí založili mi to sporenie, že to niekoľko rokov to tam fungovalo. Ja som si mohol potom požiadať od nich o pôžičku, nejaké financie som ja mal svoje vlastné, dal som to dokopy a takto som prišiel k prvému bytu.
Rozumel si už tedy financiám, alebo to bola len taká náhodička, že si sa v tom vedel? Pozri sa, rozumel som jednej veci, že výhodnejšie je mať svoje niečo vlastné, ako platiť niekomu nájom. V dnešnej dobe je to zase trochu iný asi úhol pohľadu, pretože pri tých cenách nehnuteľností a cenu nájmy a toho, čo si môžu dovoliť, chápem aj tú mentalitu tej Ameriky, ktorá žije 70%, alebo neviem, aké percento, ale obrovské, že sú to len nájomníci, ktorí potom si pobalia svoje veci a zase idú niekam. Ja som skôr mal tú slovenskú náturu, že mať svoju strechu nad hlavou a to bol vlastne prvý dvojizbový byt, ktorý som si takto zabezpečil. Ty máš 3 deti. A povedal si, že teda tvoja mamina sa postarala o to, aby ty si mal sporenie, aby si sa nejak vedel hýbať. Prenášaš to na svoje? V každom prípade. Nejako ich je dobre pripravovať. Myslím na ich budúcnosť, to znamená, že majú tie sporenia a uvidím už, ako sa oni rozhodnú. No, či to vôbec využijú na Slovensku, neviem, syna teraz prijali do Holandska na vysokú školu, takže už prvé hniezdo je prázdnejšie. A ty vieš, že ten účet sa dá preklopiť potom. Viem, ale či si bude tam kupovať nejakú nehnuteľnosť, to neviem. V každom prípade asi taký ten základ, ktorý potrebujú k životu, je vždy dobré, aby na to ten rodič myslel a im nejako pripravil a už viac im pomôcť nemôžem. Každý, jak si usteliete, tak budete potom ležať a spať. Ty bývaš teraz v Záhorskej Bystrici. Áno. Mohol som to povedať. Áno. Nie je to žiadna tajná vec. Nie je to tvoje prvé bývanie. Viem, že ty rád aj zveľaďuješ spolu so svojou manželkou, ktorá má vycibrený vkus na toto, pretože ona je, myslím, kostýmová výtvarníčka. Zmenilo sa niečo? A scenografka. Takže áno, To rozhoduje teda, ako to u vás bude vyzerať. Ja som len ten, ktorý platí faktúry, ale to, ako to bude a jak to bude vyzerať a či to bude v kombinácii týchto farieb a takéhoto priestoru a že 60-ky dvere stačia a tam treba dať 80-ky, to všetko má na starosti už manželka. Takže ty si cez financovanie, manželka aj cez dizajn. Áno. No napriek tomu ja si myslím, že obidvaja máme istú schopnosť a danosť, ktorú si prenášame z nášho povolania a to je predstavivosť, ktorá je veľmi dôležitá, lebo ty sám, keď robíš tieto nehnuteľnosti a sprevádzaš ľudí, vieš, že 80% ľudí príde do priestoru a netuší, nevie si predstaviť, že čo by tu mohlo vzniknúť. A toto je to, čo našťastie máme my z tej našej profesie, že veľakrát ideme aj do vecí, ktoré vyzerajú odpudivo, príšerne, komplikovane, ťažko, ale rozmotať uzly komplikácií, tak z toho môže potom vzniknúť nejaký pekný projekt. A ja veľmi rád používam takéto argumenty, že rozprávajte sa s ľuďmi, ktorí zariskovali, pretože mnohí, a viem o tom, pretože sa pohybujem v tom prostredí, sú nadšení pre tú svoju strechu nad hlavou, pre to nové bývanie. Ale potom príde na to, že zafinancovať to. A niektorí teda zmeškali ten vlak, že sporili a dobiehajú to. A niektorí to majú jednoduchšie, ale v každom prípade je ešte stále veľa ľudí, ktorí nesporia a ktorí prichádzajú do toho úveru a hovoria, čo ak? A sami si dávajú toľko výkričníkov, že ako keby sa potom od toho oberali. A ja si myslím, že existujú cesty, a o tom práve hovoríme aj teraz, ktoré vám cestu za tou svojou vysnívanou nehnuteľnosťou jednoducho spríjemňujú, zlepšujú, skvalitňujú, zjednodušujú. A o tomto sa takisto bavíme. A vy, keď sa vám rodili deti, ste tie svoje domy, byty, alebo kde už si vtedy býval, vždy pristavovali alebo hľadali väčšie, lebo tie decka potrebovali nejaké svoje bývanie. To možno vyzerá, že ja som prešiel mnohými nehnuteľnosťami, čo sa týka našej rodiny, ale z toho dvojizbového bytu, kde sa mi narodili tie 2 deti z centra mesta, sme sa potom presťahovali do toho rodinného vysnívaného domu v Záhorskej Bystrici, ktorý sme si postavili a tam sme doteraz, takže to sú ako keby 2 strechy nad hlavou. Jasné. A je to už cieľovka? Je to už niečo, musím sa priznať, že mám ešte taký jeden tajný sen. Keď aj ďalšie deti odídu do svojich, áno, alebo ich potiahneš za sebou ešte. Zoberiem ich so sebou, hej, ešte ich takto, jak ten psík, čo lietal, tak takto pod pazuchami zatiaľ tie deti vláčim so sebou. Keby si teraz mal na výber, keby si teraz bol mladý človek, prichádzal do tejto doby. Nechcel by som byť teraz mladý človek. Fakt? Fakt, neviem. Aspoň v tej našej profesii je to strašne ťažké. Ale tí, čo samozrejme, v každej profesii je to náročné. Keď vieš, že
asi budeš mať nejaký kontrakt alebo nejakú takú jemnú istotu v tej našej neistej profesii, tak išiel by som určite do rizika toho, že do vlastnej strechy a skúsiť ten úver a vymyslieť to tak, aby som mohol aj fungovať a zároveň, aby som nemusel ako keby platiť niekomu do vrecka ten nájom, ale radšej si šetril na niečo vlastné. A ty na mňa pôsobíš, akože rozumieš tým financiám. Si zdatný? Nie, ja hovorím, že ja mám emocionálnu ekonomiku. Ja nemám matematiku po 8. triede základnej školy. No, že rácio ti hapruje v hlave? Tak to rácio podľa mňa funguje v hlave, len nemám na to papier a zároveň viem len tú ľahkú matematiku, ktorú ťa naučia na základnej škole. Šepuješ to deťom? Snažím sa, ale oni už majú na to aj diplomy, vieš, aj vedia tie odmocniny a ja neviem, ťažšie veci, tak či im to, práve syn ide študovať túto ekonomiku, medzinárodnú ekonomiku. Jak sa to volá? Medzinárodná ekonomika. Medzinárodná ekonomika do toho Holandska. Bude finančne gramotný, skrátka. Áno. Myslím si, že on sa nestratí. Obávam sa, že pri dcere bude musieť dohliadať dlhšie na to, aby tú strechu nad hlavou nejako si rozumne zabezpečila, keď sa raz osamostatní. No a pri tom malom ešte neviem, tak ten je ešte taký poškrapkový. Chystáš ich už na tú cestu? Nie, ešte nie. Nie. Chystám ich v tom zmysle, že však samozrejme, ale nedesím ich, že teraz raz to príde a budete to musieť riešiť, ale myslím si, že presne to sporenie pomôže asi k tomu, že keď príde ten moment, tak budem môcť ponúknuť tú pomocnú ruku. Robíš to pravidelne? Myslím, to sporenie, to odkladanie. Áno. Tak, aby som si to ani nevšimol, ale vždy si to všimneš, lebo to musíš zaplatiť a hádam z toho raz vznikne niečo, čo im pomôže. Taký ten vankúš, taký bezpečnostný. Je to v podstate môže byť aj taká cesta, ktorú by si až tak veľmi nemusel všimnúť, že ja napríklad pri vnukovi sme to tak urobili s mojou ženou. Ty už máš vnuka? Troch. Neblázni. No a sú naozaj maličky, ale už teraz to robíme tak, že síce čiastky, ktoré ti nechýbajú, ktoré nespravia zo tvojho života niečo, čo nechceš. To znamená, že ak ti odíde 50 eur, je to veľmi, veľmi v pohode, ale vo výsledku, keď tí chalani budú starší, tak im to pomôže. Tak je to obrovská pomoc. A toto napríklad sú krajiny, kde už sa učia od malička, aby to takto fungovalo. To znamená, že zabezpečiť si to svoje bývanie, to chce každý prosto a tak toto bude. Ty si kedy začal rozmýšľať nad tým, že by si mohol ísť do svojho? Bolo to na tej Vysokej škole muzikálnych umení. Ja viem, ale vedel som, že moja mama nám teda zabezpečila to prvé stavebnú sporiteľňu, že sme mali to sporenie, ktoré teda vtedy účelovo, myslím, že fungovalo aj na rekonštrukciu, že si mohol zrekonštruovať, aj zároveň si mohol šetriť na to svoje bývanie. Takže viem, že tieto dva produkty. A potom prišli až tie hypotéky a iné veci. Vždy treba nejako začať a toto je dobrá cesta. Ty keď si hľadal svoje bývanie, čo ťa najviac zaujímalo? Čo bolo najdôležitejšie? Najdôležitejšie pre mňa vtedy bola asi lokalita, pretože ja som si odkrokoval, že 6 minút som mal do Národného divadla pešo a plus som chcel mať vysoké stropy a taký aby som sa vedel nadýchnuť v tom byte. To bol ten staromestský. Áno. Ten byt. Takže ten doteraz si myslím, že to bolo jedno úžasné bývanie, kde teda aj tie naše deti sa narodili a sme ich nejako vychovali. A potom sme sa presťahovali do rodinného domu, pretože moje detstvo, ja som trávil v rodinnom dome, práve že u starého otca, kde tá sloboda toho, že vyjdeš von a môžeš si užiť záhradu, ja mám ovocný sád, aj chatu mám 14 metrov od domu, pretože žijem tak rýchly život, že keď chcem ísť na chatu, potrebujem, aby to bolo hneď a rýchlo. Takže to mám taký balík, som si vymyslel, že všetko v jednom. Ako to stíhaš? Lebo veľa si na obrazovke, veľa moderu. Naozaj, niekedy ja nad tým rozmýšľam, že ako to títo ľudia dávajú, lebo viem, že nakrúcať seriál nie je jednoduchá vec. A robiť popri tom ešte divadlo. Nech sa páči, potrebuješ naskúšať, predstavenia sú obyčajne večer, vrátiš sa neskoro v noci. A niektoré klapky seriálové sa začínajú skoro ráno. Popri tom máš ešte túto záľubu, tento koníček a nehnuteľnosti. Daj recept. Pre mňa tá nehnuteľnosť, alebo teda tá záhrada v mojom prípade je relax.
Je to moje hobby, ktoré mám rád. Viem, že medzi domom a chatou to mám pokosené za 20 minút a vzadu, kde mám ovocný sad, kde už len mulčujem a nezbieram tú trávu. Nepovedz mi, že aj na to máš čas. Minút. Áno, presne. Ja som to mám odstopované, preto všetci sa tvária, že koľko času. No tak raz za týždeň okolo domu a raz za 2 týždne vzadu ten čas si už musím nájsť. A okrem toho mi to už pomáha aj syn, že občas potiahne on. Koľko ti trvá cesta do štúdií? Máš to odstopované 100%. Vieš čo, mám aj to odstopované a je to z roka na rok horšie a horšie. Daj nejaké rády, prosím ťa, našim divákom, našim poslucháčom. V prípade teda, že by chceli opustiť to svoje bývanie, ktoré pre nich nie je ideálne a pustiť sa do toho svojho vlastného. Ako na to? No v každom prípade asi treba najprv si dobre zvážiť, že ktoré majú to svoje, ohodnotiť ho, alebo teda vedieť, že s čím môžu narábať, čo je ten ich počiatočný kapitál, koľko potrebujú doložiť k tomu vysnívanejšiemu, aké sú ich možnosti, poradiť sa s nejakým špecialistom finančným, zájsť do nejakej takéto inštitúcie, celé si to prehodnotiť s niekým, kto tým číslam rozumie. Dôležitá je tá emócia, ktorej ja sa vždy venujem, chcieť niečo zmeniť a potom už nájsť odborníkov, ktorí vám poradia. V rámci financovania je dobré začať, ako to ty vidíš, začať v tom mladom veku, čo sa týka sporenia, alebo pokojne sa toho netreba báť, aj začať možno v takom zrelšom. Ja som si zobral veľké úvery aj v zrelom veku, dávali ich do 70-ky, je to teda desivá predstava samozrejme, ale tak vždy je ten strach z toho, že či to vyjde, či to nevyjde. Na druhej strane, keď niekto sa bude len báť, podľa mňa nikdy sa k niečomu peknému neprepracuje. Že ten strach ti môže ako keby ustrihnúť tie krídla toho, kam môžeš doletieť. A preto si myslím, že možno, že je rozumné začať v tom najmladšom veku, veď ja idem ako keby kontinuálne, lenže tie nároky a potom všetky tie veci, ktoré trh prináša, to, že niečo stálo, ja neviem, X a teraz to stojí 2x X. Takže veľakrát sa na mňa pozerali moji spolužiaci, z vlastnej skúsenosti hovorím, že keď som ja staval svoj rodinný dom, alebo že som si zabezpečoval to, že som kúpil pozemok za drahé peniaze, tak si mysleli, že som megaloman. Vieš, že idem do veci. Oni to robili to isté, čo robil som ja, opäť 7 rokov neskôr a za dvojnásobné peniaze. Vychádza mi z toho, že je dobré na to všetko byť pripravený aj fyzicky, aj mentálne. Mentálne znamená nebáť sa. Áno. A byť pripravený aj finančne na to, mať nejaké zábezpeky, ktoré ma potom posunú trošku dopredu, ako som už povedal, zjednodušia mi to. A no a potom prichádza taký ten, ale je to vzrušujúce. Je to Pozri sa. Kedysi, keď som bol v Austrálii a známy mi hovoril, že práca, ja neviem, je 1000 eur, a 1000 eur je materiál. Ja mám pocit, že tu sa to už preklápa pomaly, že ten materiál bude 1000 a práca bude 2000. Že nájsť tých profesistov dobrých a robotníkov, na ktorých sa môžeš potom spoľahnúť, je mimoriadne náročné. No, ale máš iba dve možnosti vo výsledku. Buď sa toho zlákneš a nikdy nič svoje nebudeš mať, tú svoju strechu nad hlavou, alebo sa nezlakneš a budeš pripravený, ako sa hovorí, šťastie praje pripravený. Prepáč, ja som to asi teraz, tento môj vstup tiež nebol vôbec v prospech. Lebo je dobré, keď naši diváci, naši poslucháči naozaj od skúseného človeka vidia aj tie iné zákutia, aby boli pripravení, že sa nebať, aby bolo úplne jasné, že všetci to máme za sebou, všetci sme takto rozmýšľali a všetci sme na tú cestu nastúpili, to je fajn. Ale čo je výborné, že ja tu ako keby sedím s kolegom, vieš, lebo aj jeden, aj druhý sa tak popri našej práci ešte venujeme nehnuteľnostiam a veciam, ktoré s tým súvisia a dokonca teba spája ešte hneď dva také pekné motívy som našiel. Aj tvoja práca, keď zoberiem názvy tých seriálov Mama na prenájom. Je to panelák, vec, napríklad, výborný, nás spája, panelák. To je ďalšia vec, takže ďalšie tvoje projekty môžu byť ranč, ďalšie tvoje projekty môžu byť nejaké Môžu byť búrlivé napríklad. Projekty môžu byť búrlivé. Nemusí to byť zrovna to víno, ale v každom prípade netreba sa toho báť. Každý by mal dať svojmu bývaniu druhú šancu.
A tu sa zastavme, lebo dokázali by sme hovoriť o novom bývaní a o tom, ako je dobré zavrieť sa do svojho bytu a byť aspoň chvíľu inkognito, ale nemusíme až takto do hĺbky do toho ísť. Nie, v každom prípade. Ja som veľmi rád, že si tu bol. Je dobre vedieť. Je dobre vedieť o tom, čo najviac, aj vďaka prvej stavebnej sporiteľni. Spomínam si na moje projekty, ktoré ja som maloval. Je to taký labyrint, skrátka. Čo vám budeme hovoriť? Tá cesta môže byť presne taká, akú si ju urobíte vy. Dôležité je nájsť tie príjemné veci, ktoré sú v ponuke, a medzi tými príjemnými vecami je aj množstvo odborníkov v PSS prvej stavebnej sporiteľni. Sú experti na bývanie, na financovanie vášho bývania. Tak sa nebojte za nimi zastaviť, porozprávať sa, dajú vám určite dobré rady. A také nám dal aj Vlado Kobielský, náš dnešný host. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem za pozvanie a držím vám všetkým palce. Ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali dnešný podcast Pod svojou strechou. Všetky informácie, ktoré potrebujete, nájdete aj na webovej stránke www.pss.sk. Ďakujem veľmi pekne. Vidíme sa opäť o mesiac.